Vyzerá to tak, že sa dnešným dňom začala prvá vlna babieho leta. Vítajte pri dnešnej predpovedi. Dobrý večer. Už dnes začala počasie na Slovensku ovplyvňovať rozsiahla oblasť vysokého tlaku vzduchu, ktorá má stred nad Severným morom. No a výbežok tejto tlakovej výše zasahuje do celej strednej Európy a teda aj k nám. Počasie sa zlepšilo aj v okolitých krajinách. Zrážky sa teda v najbližších dňoch a teda ani zajtra u nás neočakávajú. Naopak nad Pyrenejským poloostrovom a nad Ruskom budú mať zajtra na rozdiel od nás pomerne výdatné dážde, tak ako to znázorňuje aj tento predpovedný model. Čo sa týka teplôt, tak napriek zlepšeniu počasia sme mali dnes pomerne chladno a ani zajtra neočakávame výraznejšie oteplenie. Stále sa budeme nachádzať v teplotnom pásme zhruba od 10 do 15 stupňov. Iba na juhozápade bude o niečo teplejšie. Vietor dnes z rána fúkal ešte na východe silnejšie, ale aj tam sa popoludní upokojil. No a zajtra má fúkať na celom území už len slabý premenlivý, maximálnou rýchlosťou do 15 km za hodinu. Babie leto je charakteristické rannými hmlami a slnečným počasím cez deň. Dnešný deň v podstate tieto dve podmienky splnil. Ráno bolo hmlisté na viacerých miestach a k tomu bolo aj poriadne chladno. Teplota klesala miestami až k nule. Neskôr sa vyjasnilo, hmly sa rozplynuli a po celý deň prevládalo príjemné slnečné počasie. Teploty však boli aj cez deň dosť nízke. Najteplejšie bolo o 15. hodine v Dudinciach a v Hurbanove, kde teplota vystúpila na 17 stupňov. Tak ako dnes, aj zajtra vám budú z rána robiť spoločnosť na cestách početné hmly, tak najmä víkendoví vodiči buďte opatrní. Rátajte s tým, že miestami môžu byť tieto hmly dokonca aj dlhšie trvajúce a budú pretrvávať až do poludňa. Vzhľadom na to, že sa neočakávajú žiadne zrážky ani silný vietor, tak by počasie situáciu na cestách zajtra okrem tých ranných miel komplikovať nemalo. A prejdime na noc. Tá dnešná bude opäť chladná. Teplota do rána poklesne na 6 až 0 stupňov, takže v nižších polohách rátajte aj so slabými prízemnými mrazíkmi. V podunajskej nížine však zatiaľ nehrozia. Obloha bude v noci prevažne jasná alebo len málo oblačná, iba na východe bude spočiatku oblačnosti o niečo viac. Začína sa víkend, tak dúfajme, že vám ho počasie nepokazí. Predpoveď je aj na deň sľubná, len tie teploty by mohli byť trošku vyššie. Na západe krajiny bude sobota po rozplynutí ranných miel prevažne slnečná, iba v Trenčianskom kraji bude polojasno, naďalej bude však chladno od 15 do 17 stupňov. Podobne bude aj na strednom Slovensku, teda z rána miestami aj predpoludním hmlisto, ale keď sa hmly rozplynú, tak bude pekne prevažne slnečno, len na severe bude oblačnosti viac. Teplota sa bude pohybovať od 11 stupňov na severe do 17 na juhu. No a do tretice bude aj východ z rána hmlistý, neskôr sa aj tu vyčasí a obloha bude zväčša jasná až polojasná, viac oblačnosti bude len na krajnom východe. Najvyššia denná teplota sa vyšplhá maximálne na 12 až 16 stupňov. Babie leto si budete môcť užívať aj na horách, aj tam bude po ranných hmlách nasledovať pekný slnečný deň. Bude však chladno, tak sa do hôr teplo oblečte. V nadmorskej výške 1500 metrov bude iba 6 stupňov Celzia. Slnečno a chladno s rannými hmlami bude na horách aj v ďalších dňoch. Bio zostáva zajtra na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. Keď už hovoríme o babom lete, tak pekné počasie by malo vydržať minimálne 5 dní. To znamená, že víkend bude celý slnečný, rušiť ho budú iba ranné hmly a teplota sa v nedeľu bude pohybovať od 12 do 18 stupňov. Iba na juhozápade má byť v nedeľu popoludní oblačnosti o niečo viac. V pondelok sa situácia veľmi nezmení, teda po rozplynutí ranných miel má byť aj naďalej jasno až polojasno a opäť na juhozápade sa po obede bude tvoriť prechodne zväčšená oblačnosť. Teplota vystúpi na 13 až 18 stupňov. Ešte aj v útorok a v stredu bude z rána hmlisto, cez deň naopak slnečné alebo len málo oblačné počasie a nezmení sa ani denná teplota, ktorá sa bude udržiavať v intervale zhruba od 11 do 18 stupňov Celzia. Noci budú chladné a v podstate v celom tomto období hrozia miestami slabé prízemné mrazy. Na záver sa ešte poďme pozrieť, aký je stav v dovolenkových destináciách. Na Kanárskych ostrovoch sa zajtra pri polojasnom počasí ochladí na 26 stupňov. Voda má stále zhruba 24. V portugalskom Lisabone bude aj zajtra prevládať škaredé počasie. Má tam byť oblačno až zamračené s búrkami a teplota vystúpi len na 22 stupňov. V Španielsku však bude celkom príjemne, pretože obloha má byť jasná až poloblačná a teplota sa bude pohybovať od 28 do 30 stupňov. Slnečno a teplo bude zajtra aj v Tunise, kde sa oteplí na 33 stupňov Celzia. More dosahuje teplotu zhruba 25. Ak sa zberáte do Egypta, tak vás tam bude naozaj čakať
pekné slnečné počasie s teplotou okolo 32 až 35 stupňov. Červené more je zohriaté na 28. Letné počasie stále prevláda ešte aj v Grécku a v Turecku, kde má byť zajtra slnečno s teplotou od 29 do 31 stupňov. Voda v mori je zohriatá na 25 až 27 stupňov. Pekné počasie bude zajtra aj v Chorvátsku a v Taliansku, kde má byť polojasno. Na severe až polooblačno s teplotami do 27 stupňov. Jadranské more má teplotu 23 až 24. V severozápadnej Európe vládne pomerne príjemné a aj teplé počasie, napríklad na britských ostrovoch bude zajtra polooblačno a teplota sa tam bude pohybovať od 16 do 21 stupňov. Z dnešnej predpovede počasia je to všetko. Ja vám želám pekný večer a teším sa na vás aj zajtra. Dovtedy dovidenia.